Každé dieťa má dvoch anjelov. Prvým anjelom je mama, ktorá ho miluje bezpodmienečne, chráni ho a vedie ho životom. Mama je tá, ktorá dieťa objíma, keď je smutné a raduje sa s ním, keď je šťastné. Jeho druhým anjelom je strážny anjel, ktorý naň dohliada každú chvíľu, sprevádza ho na každom kroku a stará sa o jeho bezpečie. Jeho strážny anjel je neviditeľný, ale vždy prítomný. Tichý ochranca, ktorý ho vedie cez všetky prekážky a nebezpečenstvá. Mama a strážny anjel, dve neoddeliteľné súčasti života každého dieťaťa. Spolu tvoria dokonalý tím, ktorý dieťaťu poskytuje lásku, bezpečie a podporu. Ak chcete mať túto krásnu myšlienku stále pri sebe, ponúkame vám nádherný obraz so strážnym anjelom a menom vášho dieťaťa. Tento obraz bude nielen krásnou ozdobou vášho domova, ale aj neustálou pripomienkou, že na vaše dieťa vždy dohliadajú dvaja anjeli. Objednajte si ho ešte dnes a prineste do svojho domova obraz nebeskej ochrany a lásky. Iba v našom e-shope www.adonai.sk. Originálny darčekový obchod.